Posolstvo Medjugorje 2. mája 2019. Posolstvo Panny Márie Kráľovnej pokoja Miriane. Drahé deti, materinskou láskou vás pozývam, aby ste čistým a otvoreným srdcom, plným dôvery odpovedali na veľkú lásku môjho syna. Ja poznám veľkosť jeho lásky. Ja som ho nosila v sebe. Hostiu v srdci, svetlo a lásku sveta. Deti moje, aj to, že sa k vám obraciam, je znakom lásky a nežnosti nebeského Otca. Jeden veľký úsmev, naplnený láskou môjho syna. Pozvaním k večnému životu. Krv môjho syna je preliatá z lásky k vám. Tá drahocenná krv je pre vašu spásu, pre večný život. Nebeský Otec stvoril človeka pre večné šťastie. Nie je možné, aby ste zomreli vy, ktorí poznáte lásku môjho syna, vy, ktorí ho nasledujete. Život zvíťazil, môj syn je živý, preto, deti moje, apoštoli mojej lásky, nech vám modlitba ukáže cestu a spôsob šírenia lásky môjho syna. Modlitbu v najvznešenejšej podobe. Deti moje, aj keď sa snažíte žiť slova môjho syna, modlíte sa. Keď milujete ľudí, ktorých stretáte, šírite lásku môjho syna. Láska je tá, ktorá otvára bránu raja. Deti moje, od začiatku som sa modlila za cirkev, preto aj vás, apoštoli mojej lásky, pozývam k modlitbe za cirkev a jej služobníkov, za tých, ktorých pozval môj syn. Ďakujem vám.